Synkopa je šesťčlenná kapela z okresu Senica, ktorej členovia sa môžu pochváliť dlhoročnou existenciou, skúsenosťami, širokým a pestrým repertoárom. V TV Šláger bodujú vďaka instrumentálnym nahrávkam a získali si srdcia divákov a poslucháčov s kompletom dvoch CD a dvoch DVD. Ide o úspešné a predávané tituly Cesta rájem a Sen lásky, s ktorými sa pravidelne umiestňujú na popredných priečkach hitparád, predajnosti albumov. Synkopa súťaží v tohtoročnom Zlatom šlágri s dvojicou vlastných spievaných skladieb Búranská polka a Tmavý večer, keď obe zložil a otextoval jej známy kapelník Ján Gašpárek. Dámy, to by bola krásna predstava snívať svoj sen lásky po ceste rájem. Však mám pravdu. Nuž, ale my sa musíme uskromniť s tým, že príde 6 atraktívnych muzikantov, ktorí nám to aspoň pomyselne splnia. Vítam u nás Synkopu!